Poprosím vás o krátku prezentáciu vašej organizácie. Dobre, takže všetkých zdravím, som Paolo Valent, som technickým riaditeľom spoločnosti Služby Nitra. Sme služba Nitra, lokalizované teda ako už v názve v Nitre. My vyrábame automobilové výrobky v zmysle tretích brzdových svetiel, smerových svietidiel, podružných svetielok, poistkových boxov a rôznych výrobkov pre automobilový priemysel. Sme 100% výrobcom iba automobilových výrobkov. V našich priestoroch máme okolo 250 zamestnancov, z toho zhruba 50 je externých, 200 je náš interný stav. Máme samozrejme aj študentov. Máte teda nejaké skúsenosti s našimi absolventami alebo aktuálnymi študentami? Vašich študentov samozrejme máme, je tu jeden z nich zrovna prítomný. Vaši absolventi sa u nás dokážu aplikovať, hlavne na technické príprave výroby alebo oddelení kvality, kde potrebujeme ľudí a mladých chalanov, ktorí majú víziu, majú entuziazmus, majú chuť do práce. Potrebujeme robiť v softvéroch ako CATIA, SolidWorks, AutoCAD. Meracie systémy znamená vyhodnocovanie dielcov, nejaké 3D merania a tak ďalej. Plná práca v Microsoft Office v zmysle doplňania tabuliek a vyhodnocovania dielov. Sú nejaké cenné rady, ktoré by ste vedeli ponúknuť našim študentom? Určite sú. Myslím si, že tí, čo pre nás pracujú, už aj teraz by vedeli o tom rozprávať. Sme v podstate 100% slovensky vlastnená spoločnosť. To znamená, nemáme žiadnu externú matku, ktorá by nám dokázala niečo zafinancovať a hlavne dať ich projekty. To znamená, že všetky projekty, ktoré sú tu umiestnené, tak boli vysúťažené v priamom kontakte so zákazníkom. Náš zákazník je teda Volkswagen a ostatné zahraničné automobilky. A s nimi napriamo komunikujeme počas výberu projektu. Takže pre študentov a ľudí, ktorí majú záujem o prácu u nás, vieme ponúknuť to, že je tam priamy styk so zákazníkom, je tam priama práca na dieloch, ktoré sú aplikované v automobiloch. Nie je to nejaká práca, že teraz sa niečo robí a ten výsledok nie je hmatateľný. Naše výrobky sú na autách viditeľné, lebo sú smerové svetlá a tak ďalej, smerové brzdové svetlá, takže vieme o tých dieloch sú viditeľné a je to jednoducho prínos pre automobilový priemysel, lebo sme v podstate slovenská firma. Takže ako si sa dostal do spoločnosti a na akej pozícii pracuješ? Tak do spoločnosti som sa dostal pomocou môjho školiteľa na bakalárke, lebo ja som vlastne mal bakalárskú prax v službe Nitra. Čo sa týka mojej náplne práce, tak mám na starosti prevažne mechanickú časť, jak je skladanie poistkových boxov, svetla a podobné veci. Vlastne zaskakujem, kde treba tam, čo zrovna treba robiť, tak tam ma dajú vtedy. Čo sa týka spokojnosti, tak ja som veľmi spokojný, čo sa týka praxe, platových podmienok a všetkého. Určite áno, by som to odporučil aj iným študentom, minimálne vám to dá prax do života, ktorá vám pomôže potom hocikedy a kto tam chce ísť robiť, nech určite ide.